Talafatku? No, Olga, nevera je dnes, povedzme si úprimne, už nechcem to až tak povedať, ale absolútne bežná. Pomaly je to povinná disciplína. No, tak to som takto. Tak to som tu potom jediná proti. No je to tak, no a teraz tak to má... Tak nemusíš tu už byť. Ale má to teraz ťažké aj nevera v týchto zlých časoch. Lebo furt zákazy, príkazy, furt sa to mení. Áno, tak... a kde všade treba mať rúško. No. A čo s ním robiť? No nemá to ľahké. Krásny vtipík som teda počula na tú tému, že muž sa pýta svojej ženy, že počúvaj, a ty vôbec nemáš už ako chuť na sex? A ona povedala, no tak mám pre Boha živého a strašnú, no ale ešte stále nemôžeme výjsť z domu. Áno, a ešte keď dvojmetrová vzdialenosť je predpísaná. No, ešte aj to. No. Bolo to teraz na internete, že v Prahe jeden manžel udal svoju ženu, normálne hygienikovi, lebo že už týždeň nemá chuť. No tak... Ale zase ženy, oni vedia aj tak dobre vrátiť tu, keď sa také niečo udeje, lebo tiež bol taký vtip, že sa vrátil manžel domov a taký celý bol naštvatý, hovorí svojej žene, že počuj, tak ma ten Jožo naštval, že čo sa stalo? No predstav si, on mi tvrdí, že vydrží 40 sekúnd pri sexe. To neexistuje. A žena sa pozrie, nevydrží. To povedala jedna americká herečka. Pýtali sa niekoľkých herečiek amerických na kontakt alebo nejaké dobrodružstvo s prezidentom Kennedym. A ona povedala na tú tému, boli to najkrajšie 2 minúty môjho života.